Čaute, čaute, tu je George. Áno, žijem pre tých, ktorí už možno viac vo mne nedúfali. A je aj pravda, hej, že som sa vám teraz nejako neprihováral, že som tak zaľahol popolom, čiže je to aj moja vina, kvázi, hej, že som vám nedal vedieť čo a ako. Tu celý dom musím porozsvecovať, lebo točím na mobil výnimočne. Počkajte, zastrem rolety. Nech ma nevidá. Aha, tu nie je. Aha, je. Okay. Som dlho nebol doma, tak no, sa to tu pomenilo trošku. No, konečne randomáč, by the way. Som dlho netočil randomáč, random vlog. Ty kokos, to rok 2013, že random vlog. To dneska už asi len ja točím. Čo ti dáva? Konečne original content, yes. Jaj, jak sa máte, napíšte mi prosím dole do komentáričkov, že ako sa máte. Viem, že teraz ste mali jarné prázdniny, že raz mal západ, raz východ, raz stred, neviem, jak to je všeliako. Takže dajte vedieť, čo ste robili cez prázdniny, ak ste teda ešte nemali, tak si ich užite. No a ja ledva teraz vydychujem, lebo riešim jedné vecičky, o ktorých vám ešte nebudem hovoriť, lebo pripravím jeden vlogíček. Uvidíme, čo z toho bude. Akože je to také, no, mám v hlave taký scenárik, že ako by to malo vyzerať, ale uvidím, ako to bude vyzerať vo finálnej podobe. No, dám si pivečko, samozrejme, lebo však som anisom. Samozrejme, vy až od 18, hej. No, a vybila sa mi kamera, táto. Neviem, či je to za to, že jo, táto, tuto teraz budem používať, lebo je teraz zima vonku, že či chlad nejako pôsobil na tú baterku, alebo aj tým, že som prevažne teraz točil, že bola zapnutá aj pol hodinu v kuse, čiže asi aj to môže byť, ale však baterka jak baterka. Mám ďalšie tri, lenže nie je tu pri mne, čiže ďalšiu časť vlogu budem točiť takto na mobil. Dúfam, že kvalita bude ako tak fajn. A jo, poďme sa napapať trošku, lebo som nejedol ani nepamätám a boli ma ruka, ty koks, ja som tak nezvyknutý točiť tieto, ne? Si vás položím na chvíľku takto, to už to je random vlog, keď držím mobil, povedz, daj do komentárov vedieť, jo. By the way, áno, nosím okuliariky takto krásne, pozeraj, špinavé sú jak oné blato na tom onom priechode. Nosím ich od konca januára, lebo už dlhšie som nevidel do diaľky, akože fakt, že dlho, niekoľko rokov. A akože ja som to ignoroval, lebo nejako mi to nevadilo, nebolo to až také hrozné, ale už jak som robil teda v kine a už som nevidel pomaly na ľudí, čo prichádzajú, tak reku, že oh shit, musím to riešiť. Tak som bol riešiť okuliáriky. A akože som si tak rýchlo na ne zvykol, že teraz keď si ich dám dole, tak normálne som taký, že vieš, ak keď spoznáš človeka, ktorý má okuliare a vždy si ho videl len s okuliármi, ale ako náhle si ich dá dole, tak pre teba úplne iný človek. Tak ja teraz, keď sa tak na seba pozriem, tak som, že čo, to som ja, že som úplne s brýlami už. Takže neviem, dajte vedieť dole do komentáričku. Nie, už veľa vecí máte dávať vedieť do komentáričku, takže toto nemusíte, že či sa mi hodí alebo nie. Trošku podporte algoritmus, o tom ide, no, priznám sa bohužiaľ, že trošku ten algoritmus treba nakopnúť, lebo však som mŕtvý youtuber momentálne a živia ma teraz shorty, hej, že tie shorty zo streamov, čo som tam popridával, tak tie majú ako tak nejaké pozretia, takže aspoň dačo, no. A jo, mám teraz strašne takú rozbehanú dobu, nechcem to tu vykecávať, bude to všetko vo vlogu. Akurát chcem sa vám teraz tu a teraz ozvať, že čo sa deje, žijem a nech máte aspoň nejaké videjko, hej? Že nech máte byť na čo ready. Nebudem to zase hovoriť, lebo väčšinou to zakriknem, aj keď ja nemám rád takéto veci, že zakriknem to blablabla, ale zatiaľ to vyzerá tak, že by mal byť ako tak pravidelný content, aj čo sa týka streamov, že konečne nastane tá doba. Ale každopádne nespolieham sa na to na 100%, ale vyzerá to veľmi, veľmi slušne, takže ja som veľmi natešený, ak to tak bude, pretože jo,
proste treba makať. Teraz som pol roka zanevrel, akože točil som nejaký content, ale stál som na mieste, že nemal som čas ani túto kameru novú používať. Čiže pomaličky postupne. No, pomaličky postupne. Takže tak, dobre, ja sa budem s vami lúčiť už teda, lebo 5 minút je už taký čas, že traja ľudia to teraz pozerajú, však to je novodobý YouTube. To inak môžem natočiť videjko na súčasnosť na sociálnych sieťach, alebo súčasnosť videí. Už si vás chytím do ruky, lebo poviete, že však ty si nedržal kameru. No, lebo 10 rokov som na YouTube, ešte nie, bude to 10 rokov, ale... Už viem, už mám dačo odžité, čiže už môžem rozprávať, aj keď nie som nejaký veľký influencer, už aj keď nemám oné 800 tisíc odberov alebo milión, tak proste odžil som si svoje, viem ako čo, ako tak funguje, takže môžem hovoriť aj, nie že mi tam budeš písať, že Giorgio, však ty one, čo mi tu hútoríš? Ty nemáš čísla, ty nejsi kapacita. No, randujem, ale akože myslím to vážne aj, že proste... Strašné to je na tom nete dneska, strašné, ale dobre, to už je téma na iné videjko. Ľudím sa s vami, idem triediť ešte veci, ktoré beriem, ktoré neberiem. A to už som trošku spoilík dal, čiže pre tých nepepegáčov by ste mohli dačo tušiť, ale nebudem nič hútoriť. Čo skoro vyjde vložiček, takže jo, idem ešte porobiť vecičky. Nech mám fraj, nech môžem si vyložiť nohále, jak polovica populácie Slovenska teraz. Vy, čo ste na nočné, tak jo, aj mňa to čaká o chvíľku. Samozrejme, všetko sa dovieš. Toto je taký teaser, všetko sa dovieš. Dočkaj času ako húsa klasu. To je názov tohto random vlog, čo ti dáve, ja som normálne na to došol. 5 minút som teraz točil, že sa ľudia, dobre, ja sa lúčim s vama. Čaute, majte sa krásne, teším sa na vás, teším sa na tú novú energiu, tak dáka bude, samozrejme, ale teším sa strašne na comeback, taký môj comeback. Tak, buďte pri tom, hoď odber, hoď like, hoď koment, ak ho nemáš, tak ju. Dobre, o čo sa snažím, nie som rád. Čau, maj sa, čau.